Tak to je majestátne. Vyzerá brutálne dobre. Aj keď už nová M5 dostala veľa hejtu, ale ja som o novej M5 nepochyboval od začiatku a stále hovorím, že v BMW vedia, čo robia a určite nikto nebude jazdne sklamaný. Aj keď sa musí robiť elektrifikácia a podobne tieto blboviny, ktoré má aj nová M5, ale ja som to auto nedehonestoval od začiatku, ja som tomu autu veril a mne sa od začiatku to auto páči a som rád, že ho môžem takto vidieť naživo a za mňa super, 10 z 10 určite. Interiér je krásny. Tie displeje vyzerajú brutálne dobre a grafika je super, vážení priatelia. A ten interiér je fakt veľmi technologický. Predchodca bol taký manažerský, toto je technologický interiér. Čiže nekompromisná jazdná zbraň od BMW M5. A už keď povieme M5, tak je to pojem. No a čaká nás ešte M5 Touring, ktorá by sa mala predstaviť. A tá by chcela konkurovať Audi RS6, ale RS6 je pojem a M5 Touring si to musí zaslúžiť, vážení priatelia. RS6 je RS6 a navždy bude. Takže bolo mi cťou, vážení priatelia, že som vám to mohol ukázať. A prajem vám všetko len to dobré a kopec spomínaných prianí. BMW M5 90. Čau, si sexy, milujem ťa. Ďakujem, vážení priatelia. Všetko dobré vám prajem.